Hosťom dnešného dielu je doktor Martin Kažimír, pedagóg katedry anglistiky a amerikanistiky, ktorého expertízou je najmä preklad, lexikológia, semantika a diskurzívna analýza. Sedí? Sedí. Je toho dosť, ale áno. No a zároveň sa veľmi entuziasticky Martin zaujíma o výskum herného jazyka. Tak Martin, vítaj u nás. Zdravím. Ja som teda už hovorila Martinovi, že toto bude jeden z našich ďalších veľmi friendly rozhovorov, takže nebude to nič formálne, pre posluchačov hneď hovoríme. Povedali sme, že sa zaujímaš o herný jazyk. Ja verím, že pre niektorých to môže byť prinajmenšom prekvapivé, že ako sa dá prepojiť hra a výskum, a dokonca výskum jazyka. Tak povedz nám možno niečo viac. To vezmime od začiatku. Hra a výskum. Hra a výskum sa dajú prepojiť veľmi jednoducho. Hra často je výskumná metóda. Myslím, že aj ty o tom vieš svoje, predsa používaš hry na skúmanie fonetických aspektov komunikácie. Ako sa dá prepojiť hra ako hobby a výskum rôzne? A rôznymi spôsobmi. To prepojenie vzniklo tým, že som hľadal, čomu by som sa chcel vo svojom výskumnom zameraní venovať. A hry, stolové hry, najmä, ale nepoviem aj digitálne hry, sú pre mňa hobby. Je to niečo, čomu sa venujem sa tomu veľmi dlho, veľmi aktívne a veľmi rád. A keď som rozmýšľal, čo by sa dalo skúmať, jedna z vecí, ktoré na mňa vyskočili, boli práve hry, pretože hry sa viac menej realizujú jazykom. Pokiaľ nie sú príliš jednoduché, pokiaľ to nie je len hádzanie kockou a ťahanie panáčikom, nejaké človeče, nehnevaj sa, hry majú rečový komponent. Takže je to aj niečo, čo sa dá aj z hľadiska lingvistiky skúmať. Je to typ komunikácie, rečovej komunikácie. Prečo sa nepozrieť na to, čo sa deje pri hre? Dobre, a je ten herný jazyk odlišný od každodenného jazyka? Správame sa inak z lingvistického hľadiska pri hrách, ako než keď sa možno takto my dvaja rozprávame? Z tvojich obzervácií, keď teraz začínaš s tým výskumom, je to iné? Čo si všimol? Je to iné a sú tu rôzne zložky. Niekedy hra je veľmi uvoľnená, oddychová, je to naozaj rozpráva ako medzi kamarátmi v krčme. Niekedy nie. Ide o to, ako veľmi súťaživí sú hráči. Ide o to, do akého vzťahu ich hra stavia. Sú hry kooperatívne, sú hry, kde hráči sa musia vyslovene snažiť podviesť jeden druhého. V tom prípade samozrejme komunikácia prebieha úplne inak. Pokiaľ samotná komunikácia je hernou mechanikou hry, bude prebiehať inak. Je tu druhý aspekt, je tu druhá stránka veci a to je, a platí to nielen pri digitálnych hrách, hoci tam je to vidieť viac, hry, aj stolové, aj digitálne, často existujú v angličtine. A my sa ich hráme síce po slovensky, ale viac menej sa ich hráme v týchto anglických schémach. Máme našu stolovku s návodom, ktorý je vytlačený po anglicky. Jazyk na komponentoch je angličtina. Ak sa niekto hrá nejakú online hru, pravdepodobne celý program beží v angličtine. Je veľká šanca, že sa hrá s inými hráčmi z celého sveta. Sám sa hrá v angličtine. Pokiaľ hrá na týmy, môže mať svojich 4 kamarátov, s ktorými hrá vo svojom týme, všetci 5 sú Slováci. Napriek tomu celá hra prebieha v angličtine a títo 5 Slováci síce komunikujú medzi sebou nejakým zvukovým kanálom po slovensky, ale je tu interferencia angličtiny na slovenčinu. A to je práve to, čo som sa ja rozhodol skúmať. Akým spôsobom angličtina ako jazyk, ktorý poskytuje rámec hre a ako v konečnom dôsledku kultúrne dominantný jazyk v tejto oblasti ovplyvňuje našu slovenskú komunikáciu. Toto je zaujímavé, nie len v hrách, ja mám zase taký iný background k tomuto. No vidíš, už aj máme hneď background, čiže anglické slovo v slovenskej komunikácii. Môj muž je ITčkár a tak keď mi hovorí, že čo robia v robote, tak hovorí, no teraz sme mali takúto tasku a sme implementovali takúto tasku a vravím, že prečo tasku, že zo slova task, že ja by som povedala, že to je ten task a je to zaujímavé, že pre nich je to úplne normálne povedať, že takúto tasku. A veľmi by ma zaujímalo toto skúmať, že ako z toho nejakého psycholingvistického hľadiska toto funguje. Takže toto ťa zaujíma, áno? Toto je to, čo ma zaujíma, áno. Takže tam je naozaj nejaké psychologické pozadie, tu už ideme dosť do tej psycholingvistiky. A môže napríklad aj to sústredenie sa v hre viac na content, teda na nejaké obsah hry, než na formu, ti pomôcť v skúmaní toho jazyka, že aj to môže byť zaujímavé. My napríklad, keď sme teraz dvaja tu a išli by sme nahrávať niečo, že chceme skúmať jazyk a ten študent
to vie, že ideme skúmať jazyk, tak sa možno viac sústredí na formu. Ale keď mu dáme hru, poď hraj, tak sa sústredí práve na ten content. A v tom je ten jazyk možno, nie? Že ešte zaujímavý. Áno, pokiaľ je komunikácia spontánna, naše pozorovania budú menej skreslené. Ako náhle, to platí pre každý výskum, ako náhle výskumný subjekt vie, čo sa skúma, skreslí nám to výsledky, pretože už sa na to sústredí. Pokiaľ budeme nahrávať prirodzený priebeh hier, kde už samotná hra si vynúcuje istú pozornosť a tým pádom odvádza pozornosť účastníkov od toho, že vôbec sú súčasťou výskumu, očakávam, že výsledky budú o čosi menej skreslené. Uh-huh. No to je ten laboratórny efekt, že to stále zažívame, že snažíme sa čo najviac ho odbúrať a naozaj navodiť tú prirodzenú atmosféru. Ono ale zase možno zo začiatku tam vždy nejaký ten efekt je, preto niektorí výskumníci berú až po 30 sekundách, po prvej minúte začnú brať tie dáta, takže aj to môže byť zaujímavé. No a keď hovoríme o hrách a jazyku, dá sa vďaka hrám dobre naučiť jazyk? Čo si myslíš? Lebo moja skúsenosť, nechcem hneď ovplyvniť tvoju odpoveď, som na to zvedavá, ale pýtam sa preto, že ja mám pocit, že teraz tí mladí majú úplne inú počiatočnú líniu jazyka, ešte predtým, ako vôbec sa ho začnú učiť. Že cez tie hry sú hneď v kontakte a niekedy, ja mám pocit, že tí malí vedia už skôr nejakú lexiku anglickú z Minecraftu alebo z GTAčka alebo odkiaľ. A nepotrebujú ešte tie slovíčka, skôr ako vedia nejaké farby, tak vedia povedať niečo z hier. Tak čo si myslíš o tom? Dá sa dobre, ale to je otázka hlavne, či sa dá dobre naučiť jazyk z hier. Áno dá. Priznávam sa rovno, ja som sa naučil jazyk z hier. Ja som sa angličtinu ako takú naučil veľmi zaujímavým spôsobom. Môj o 10 rokov starší bratranec sa hrával počítačové hry, hrával sa RPGčka, konkrétne išlo o sériu Might and Magic. Myslím, že prvá, ktorú som ho videl hrať, bola 4. Keď som dosť podrástol, mal som už 6 rokov, zrovna hrával 6, ja som povedal, toto sa chcem zahrať, toto sa mi páči. Dal mi CDčka, nechal môjho otca, nech mi to spojazní na jeho domácom počítači a o 5 minút som hneď zdvihol telefón a volal bratrancovi, že ale ja tomu nerozumiem, to je po anglicky. A on mi to do telefónu povedal, vezmi si slovník. Zobral som slovník, lebo hra sa mi páčila. A začal som sa s tým lopotiť. A veľmi rýchlo som to vzdal a začal som iba ťukať tak nejako spontánne a príbeh išiel bokom. Ale práve takýmto spôsobom som sa ja naučil po anglicky. V okamihu, keď som nastúpil na gymnázium, už som hovoril viac menej plynule po anglicky, len vďaka tomu, že som mal za sebou 4 roky intenzívneho kurzu angličtiny, kde som mal motiváciu sa angličtinu naučiť. Pretože to pre mňa nebolo učenie sa angličtiny, bolo to pre mňa chcem sa hrať tieto hry a potrebujem sa na to naučiť angličtinu. Áno, mal som motiváciu. Takisto ako dnes je to oveľa bežnejšie, deti, ktoré už nastupujú do škôl, už majú nejaký kontakt s angličtinou, lebo je to jazyk niečoho, čo ich zaujíma. Pokiaľ má dieťa záujem o nejakú hru, ktorá existuje práve v angličtine, má o to väčšiu motiváciu si angličtinu osvojiť. A áno, reálne ju bude používať a bude ju ovládať. Jasné, tá motivácia je kľúčová. Čiže teraz sme povedali jednak aj to, že priamo hry ako keby nám ponúkajú ten lexikálny základ, že sa tam nejaké slova naučíme. Moja skúsenosť je taká, že ako si pravil, že začal sa s tým lopotiť. Takže táto prvá fáza nejakej frustrácie toho, že musíš si do toho slovníka pozerať, je veľmi krátka podľa mňa, lebo ako náhle sa dostaneš do herného prostredia, tak z kontextu hry a z toho, čo sa deje, už vieš aj dedukovať významy slov. Áno, samozrejme, význam jedného slova sa vždy dá domyslieť z kontextu. Ide o to, o akú hru ide. Napríklad takéto digitálne RPGčka, hlavne kedysi, keď mali veľa textu a prakticky žiadne hovorené slovo, lebo to technológie ešte neumožňovali, obsahovali prakticky celé romány umeleckých textov v konečnom dôsledku a domyslieť si všetko je nemožné. Pokiaľ ide len o mechaniky, pokiaľ ide len o tie slová, ktoré vystávajú systém hry, áno, tie si človek osvojí veľmi rýchlo. A to je niečo, čo uvidíme práve v stolových hrách, kde ten jazyk je veľmi repetitívny, pretože hra bude mať nejaké keywords, bude mať nejaké kľúčové slova, nejaké vlastné interné termíny, ktoré hovoria keď toto, tak toto, pretože práve tieto stanovujú pravidlá ako také. A áno, tie sú veľmi repetitívne a keď si ich raz človek osvojí, tak sa opakujú. Navyše dizajneri hier v zásade zvyknú opakovať a používať tie isté termíny, takisto ako v odborných textoch v jednej oblasti
očakávame, že terminológia bude jednotná. V stolových hrách terminológia je často viac menej až s malými štilistickými odchýlkami jednotná. Áno, človek sa to naučí a už to ide a potom si tých pár rôznych zmien veľmi ľahko domyslí. Čiže jasné, pre ten jazyk je kľúčová na jednej strane motivácia a na druhej strane to, že si v tom hernom prostredí a učíš sa to cez niečo, čo ťa baví. Spomenuli sme počítačové hry, stolové hry. Čo sa hrávaš radšej? Stolové. Ja sa určite oveľa radšej hrám stolové hry. Možno preto, že som starý, relatívne dinosaurus, pokiaľ ide o hry. Najmä keď to porovnáme s priemerným vekom hráča digitálnych hier, aj keď aj ten už je posunutý vyššie, než býval kedysi. Tých digitálnych hier, najmä takých, ktoré umožňovali hru viacerých hráčov, ktoré umožňovali nejaký multiplayer, bolo. Tých hráčov nebolo až toľko. A ja som vyrastol ešte v prostredí, kde som sa reálne stretával so svojimi kamarátmi a hrali sme sa práve stolové hry. Je to niečo, s čím som vyrastol, čo pre mňa neodmysliteľne patrí k životu a v konečnom dôsledku sa stále s tými istými kamarátmi z detstva, z dospievania stále stretávam a stále hráme hry. No dobre, ale stolové hry, tak ja nie som až taký, ako si povedal, dinosaurus v hraní hier, ja veľa hier, tak to nepoznám, čo my sme sa s rodičmi hrávali, bolo človeče, ale teda to hovorí, že to nie je zrovna hra, ktorú by si sa hral. Tak aké sú to hry? Renesancia stolových hier nastala niekedy okolo roku 2000 s osadníkmi z Katanu, čo je hra, ktorú už dnes pozná oveľa viac ľudí. Takzvané eurohry, respektíve nemecké hry, sú dizajnované tak, aby boli zábavné v prvom rade, aby sa človek pri nich vedel zabaviť, aby sa stále vedel porozprávať so svojimi spoluhráčmi, protihráčmi, aby to bola príjemná spoločenská aktivita. Nie je to tak ako kedysi človeče, ktoré prakticky nemá žiadne mechaniky, to je veľmi jednoduchá hra, alebo nebodaj ako Monopoly, čo je hra, ktorá je úmyselne dizajnovaná, aby nebola zábavná. Dobre, takže sú to, takže takto, aby som sa v tom aj ja sama vyznala, čiže sú to stolové hry, ktoré sú príbehovky, hej? Že povedzme si, ja poznám z Big Bang Theory, poznám Dungeons and Dragons, to je asi jediná, ktorú takúto poznám, čo sa mi zdá, že sme sa aj o nej rozprávali nejako súkromne a to mne sa zdá veľmi zaujímavé. A jazykovo, naozaj tá tvorba toho príbehu, kde ty reaguješ podľa nejakých pravidiel, ale sám vlastne reaguješ na hernú situáciu a vytváraš tú hernú situáciu samostatne. Ak sa nemýlim, oprav ma kľudne. Takže toto sú hry, ktoré rád hrávaš. Áno, D&D je hra, ktorú rád hrávam, ale poďme do nomenklatúry. Stolová hra je hra, ktorá bude mať hernú dosku, figurky, pravdepodobne kocky, možno nejaké karty namiesto dosky alebo ako doplnok k doske a figurkám. Odohrá sa za nejakú dobu, 10 minút, 20 minút, pol hodinu, hodinu, 4 hodiny, 8 hodín, v závislosti od zložitosti. Ale zahrá sa na jeden krát. Je výrazne obmedzená mechanikami, môže síce mať nejaký príbeh a v mnohých moderných slových hrách príbeh je dôležitou súčasťou toho celého, ale nie je to rozprávačská hra, je to stále stolová hra, ktorá v konečnom dôsledku sa bude správať ako šach, alebo človeče, alebo poker, sedmať, niečo podobné. Hry, kde si sadneme okolo stola, možno s nejakými pravidlami, ktoré budú na rozdiel od pravidel stolových hier mať celé knihy. Budeme mať kocky a budeme spoločne rozprávať príbeh. Sú role-playing games. Po slovensky ťažko. Zvyklo sa používať označenie hry na hrdinov, ktoré nie je ideálne, lebo ani zďaleka nie vždy hráme hrdinov. Ťažko povedať, ako to označiť, ale to je iný typ hry. To je hra, ktorá nie je postavená na tom, že sa snažíme dosiahnuť istý konkrétny cieľ. Je to hra, ktorá je postavená na tom, že sa snažíme si užiť to, že spolu rozprávame príbeh. A to je niečo, čo by som ja skúmal najradšej a aj sa to chystám skúmať práve na týchto hrách. Pretože práve tie máme pravidlá v angličtine a práve tu je najväčšia jazyková zložka. A áno, ja sa z takýchto hier hrávam. Momentálne mám bežiacu skupinu v Shadowrune, čo je sci-fi lomka fantasy hra, je to cyberpunk s prvkami mágie, elfovia, trpaslíci, toto všetko. Hrával som D&D, hrával som českú kópiu D&D, Dračí doupie, hrával som Vampire the Masquerade, hrával som
ešte zo pár iných menej známych. Verím, že čoskoro sa dostaneme k Blades in the Dark a pravdepodobne znovu k D&D. Času je málo, hier je veľa a ako hovorím, práve tieto hry nie sú ukončené. Ten príbeh sa rozpráva. Keď si sadneme, môžeme hrať ten náš príbeh hodinu, môžeme ho hrať 2, môžeme ho hrať 8. Keď som bol mladší, tak sme sa zvykli zavrieť na predĺžený víkend na 3 dní na chatu a doslova sme hrali 3 dní v kuse. Aspoň raz do mesiaca. Dnes už to čas neumožňuje, ale áno, toto je to, čo mám asi najradšej, práve tieto rolové hry. Okrem toho aj tie klasické stolové hry, okrem toho kartové hry, zberateľské kartové hry. Všetci si predstavia Pokémonov. Dajme tomu, je to použiteľný príklad, pokiaľ to ľuďom pomôže si priradiť nejaký obraz k tomuto zvuku. Či áno, prakticky všetky analógové hry. Áno, ale na ten jazykový účel alebo na účel toho výskumu sú najlepšie asi tie rolové hry, že tam je veľa toho jazyka, ako hovoríš, a máš tam, myslím, že internacionálnu skupinu si vravel, čiže ste Slováci, nejaký Kanaďan si mi hovoril? Teraz sme už znovu zredukovaní len na Slovákov, hoci nie sme každý v tom istom štáte a hráme online, ale mali sme už rôznych hráčov v skupinách. Jasné, to je bohaté na jazyk, ale stále, aj keď ste len Slováci, máte tie pravidlá v angličtine, takže tá interferencia je tam určite veľmi. Áno, hráme po slovensky, rozprávame príbeh po slovensky, ale je tam veľa angličtiny kvôli pravidlám, je tam veľa angličtiny kvôli prostrediu, ktoré je kyberpunkové a tým pádom oveľa viac technológie, oveľa viac angličtiny. Do toho sa tam samozrejme objavujú aj iné jazyky, japončina, ktorá je prirodzenou súčasťou kyberpunku, nehovoriac o tom, že jedna z postav v našom príbehu do toho mieša japončinu, keďže je na poli Japonec. Zároveň sa nám príbeh odohráva v Poľsku, takže tam máme aj kopu polštiny. Občas sa objaví nejaká ruština, občas nejaká nemčina. Nahrať to a potom to zanalizovať, takéto niečo by bolo takmer nemožné. No toto som sa chcela opýtať, že vlastne to nie je len tak nahrať niečo takéto, musia všetci súhlasiť, to je jedna vec. Druhá, že môže to byť už iné, keď im povieš, že nahráva sa. Tam sme už hovorili o tom laboratórnom efekte, alebo ako ho nazvať. Je na to nejaký term, teraz mi vypadol. Takže že čo plánuješ vlastne? Ako to plánuješ spraviť? To by ma veľmi zaujímalo, že máš nejakú víziu metodickú v hlave, že čo spravíš? Mám víziu a mám v tomto okamihu naplánovaný pilot. Mám naplánovaný proof of concept, na ktorom túto víziu vyskúšame. Mám skupinu hráčov, ktorí súhlasili s tým, že to nahrajú. Nevedia, na aký účel sa táto nahrávka robí. Vedia, že sa niečo bude skúmať na ich hraní, ale nevedia čo. Keďže vedia, pre koho to je, asi si domyslia, že to bude jazyk. A určite z toho bude aj článok, kde sa tento proof of concept bude demonštrovať. Dobre, ty si pre mňa v mnohom taký zaujímavý a v tom najlepšom zmysle slova zaujímavý úkaz. Aj týmito hrami, keď si ma ešte učil, keď som bola tvoja študentka, tak si mi prišiel tak úplne iný, ako pre mňa teraz v skutočnosti si. A zaujalo ma to, že ty so študentmi komunikuješ cez Discord, že si zvolil úplne nejakú inú platformu ako možno my ostatní a mňa by naozaj opäť opakujem, že v najlepšom mysle slova zaujímalo, že prečo si sa pre toto rozhodol, aké to má výhody, nevýhody a máš pocit, že máš trochu iný vzťah so študentmi ako možno ostatní pedagógovia na katedre. Že povedz mi teraz, ako ty vnímaš tvoj vzťah so študentmi? Začneme od toho Discordu. Predtým som sa rozhodol, pretože som s ním už mal skúsenosť. Je to aplikácia, ktorá existuje práve pre hráčov digitálnych hier, aby mohli spolu komunikovať efektívne počas nejakej live action hry, kde nemajú čas pauzovať, písať do nejakého extrémneho chatu a tie in-game chaty takisto nie sú nevyhnutne najefektívnejšie. Takže je to niečo pôvodne podobné Skypeu, ale Discord sa rozvinul na niečo oveľa väčšie. Umožňuje vytvárať si vlastné servery, vlastné malé komunity. Ja som s ním mal ako hráč skúsenosť a keď došla pandémia, keď došli lockdowny a nikto nevedel, ako vlastne budeme učiť, a čo sa bude diať, tak som si povedal, že no tak spravíme server a naženiem tam študentov. Je to bezplatné, nič mi nebráni. Študenti nemajú na výber, ja som zaveril, bude to takto. Následne nám škola spustila rôzne iné možnosti a platformy, ktoré som začal používať, kde sa dalo, kde sa nedalo.
Ale ten Discord už existoval a stále do všetkých siláb uvádzam, máme aj Discordový kanál, ktorý je neoficiálny, nie je to školský kanál, je to niečo súkromné moje. A študenti, nie všetci, ale mnohí študenti sa tam pripoja a občas sa tam aj niečo deje, aj keď v poslednej dobe nebol čas to veľmi moderovať a teda ani dávať nejaké zaujímavé podnety. Ale študenti si niekedy dajú sami zaujímavé podnety a áno, študenti so mnou komunikujú neoficiálnym kanálom, ktorý zo svojej podstaty je veľmi neoficiálny, akože to je kanál naozaj pôvodne hráčsky a herný. A pravdepodobne, áno, mám so študentmi úplne iný vzťah ako mnohí pedagógovia, nepoviem všetci, ale ako mnohí. Myslím si, že komunikujem so študentmi priamočiarejšie. Že ich, nepoviem, že ich beriem viac ako seberovných. Myslím, že všetci si uvedomujeme, že naši študenti sú dospelí ľudia, ktorí majú potenciál a kapacitu. Ja sa im to ale snažím dať najavo. Snažím sa, aby medzi nami nebol nejaký veľký mocenský odstup. Pre tých, ktorí poznajú Hofstedeho, áno, power distance. A snažím sa, aby sa na hodinách nebáli so mnou komunikovať, aby mi vedeli povedať, nie, tomuto nerozumiem, prípadne aby mi dokonca vedeli povedať, nie, ja sa im v tomto nesúhlasím. A to je dôležité. Lebo to kritické myslenie rozvíjať u študentov je teraz úplne kľúč, si myslím. A oni majú pocit, že čokoľvek im povieš, tak to musí byť a takto to je a nezačínajú, alebo teda nerozmýšľajú kriticky nad tým, čo počujú. Ja ich niekedy volám, že sú takí SpongeBob, že všetko nasávajú ako špongia, ale že musia vedieť aj kriticky vyhodnocovať. No a jedno, čo ti v dobrom závidím na tomto Discorde je, že podľa mňa ty dostaneš takú, nielen že spätnú väzbu, ale vôbec nejakú interakciu, nejakú reakciu na to, čo si napísal, čo si od nich chcel, lebo ja keď pošlem cez ten študentský mail, tak ja mám pocit, že nikto to nečíta. Vieš čo, ja na tom Discorde tiež nevidím nejakú veľkú spätnú väzbu, ale výhoda toho je, že áno, študenti mi môžu napísať aj súkromnú správu napriamo a áno, mnohí študenti mi napíšu napriamo, potreboval by som toto, potrebujem poradiť, tomuto som nerozumel, máme zajtra hodinu, alebo to odpadá, ospravedlňujem sa, nemôžem prísť. Ale áno, komunikujú so mnou už aj týmto spôsobom priamejšie, otvorenejšie. No, aby sme sa pohli teraz od tých hier, čo rád ešte robíš vo voľnom čase? A potom pôjdeme k tvojej prekladateľskej činnosti. Tak, táto časť bude krátka, lebo čo je to voľný čas? Čo je to voľný čas? Toho nie je zrovna veľa. Práca je niečo, čo robím rád. Áno, keby som ju nerobil rád, tak ju nerobím, nájdem si inú. Ale ty rád varíš, ale ja si zabudol. Nezabudol, chcel som k tomu dojsť a áno, mali by sme šetriť čas. Voľného času nie je veľa, mám malú výhodu, že rád robím veci, ktoré človek v živote robiť musí. Je to aktivita, kde človek veľmi rýchlo, v zásade, vidí výsledok svojej práce. To učiteľ väčšinou nevidí, to prekladateľ v skutočnosti nevidí. Ľudia by si povedali, že prekladateľ preloží text a má hotový text, ale ako prekladateľ, keď ten text spravím, tak ten textový dokument odošlem a vydaný ho často nevidím. A ak ho nebodaj vidím vydaný, tak ho nikdy neohmatám na papieri. A to je pre mňa osobne niečo, čo mi chýba. Vidieť výsledok svojej práce. Varenie je niečo, čo mi toto dáva. Toto má spoločne s mojím otcom, ktorý je pre jednoduchosť informatik a takisto nikdy nevidí výsledky svojej práce takým istým spôsobom, ako ich nevidí ani prekladateľ. Varíme, lebo vieme, čo sme spravili. Dokážem v kuchyni stráviť hodiny, pokiaľ mám hodiny času, dokážem sa s jedným obedom sa dokážem hrať od 4:00 od rána, pokiaľ mi to čas umožňuje, naozaj až do obeda, kým ho servírujem, bude mať 4 chody, bude zložitý a ja si to užijem. A aké jedlo, alebo máš tak, že jedno jedlo, ktoré robíš najradšej, alebo ktoré by si vypichol, že toto vieš robiť veľmi dobre? Že povedzme, príde ti mamka s ocinom na návštevu a povedie ti, že Martin, správ toto, to robíš parádne. Asi nie. Skúšam nové veci. Takisto ako vo všetkom, rád vyskúšam niečo nové, rád vyskúšam novú hru, rád vyskúšam pripraviť nové jedlo z úplne inej kuchyne, než som robil doteraz. Robím veľa ázijských jedál. Myslím si, že
tam to mám celkom nacvičené už aj s postupmi. Robím ale aj veľa európskych jedál. Často varím, čo mi práve napadne, respektíve čo chladnička dala. Pozriem sa, čo sa z toho dá zložiť a niečo sa vymyslí. Snažím sa opäť trošku prepojiť aj toto a aj to, čo učím, kde učím aj etymológiu a históriu jazyka a variť historické recepty podľa naozaj z rukopisov, niekedy aj z 13. storočia. Pretože práve takéto texty máme dostupné online. Stránka thesifter.asicom, možno org. Pozrite si to, možno to niekam napíšeme k tomuto podcastu. Môžeme do popisu. Zbiera rukopisy, skeny rôznych publikácií, receptov z celej histórie. Posúvam sa teraz zase k tej oblasti prekladateľskej, my už sme to trošku naznačili, ale ty si teda lingvista, prekladateľ, respektíve prekladateľ, lingvista, kde sa vidíš viac? Ktorá oblasť by si povedal, že je pre teba taká charakteristická? Ešte v lani som bol prekladateľ lingvista, dôraz na prekladateľ ako prvé v tej pozícii. Myslím, že tento rok už som viac lingvista, prekladateľ, pretože sa to mení, opäť vyvíja sa aj to, na čo ja kladiem dôraz v rámci práce ako takej, či viac času budem venovať tomu, čo robím ako freelancer, ako prekladateľ na voľnej nohe, alebo či viac času budem venovať práve vede a výskumu. A v tomto okamihu sa to presunulo do vedy a výskumu. A možno sa to znovu vráti k prekladu a možno nie tak skoro, uvidíme. Dobre, takže teraz sa viac vidíš ako lingvista a pracuješ vlastne na tých hrách, ak tomu správne rozumiem. Áno, a v konečnom dôsledku pracujem stále aj na preklade, pretože to, čo takíto hráči robia, pokiaľ musia pracovať s anglickými pravidlami, ale hrajú po slovensky, je istým spôsobom tlmočenie z listu. Čiže v konečnom dôsledku vlastne stále skúmam prekladateľskú aktivitu. Som translatológ a môj výskum je stále translatologický. Skúmam jazyk v kontexte stretu dvoch jazykových systémov a dvoch kultúr. Jasné, našiel si v tom prepojenie, to je skvelé. No aká je vlastne práca, mňa to vždy zaujímalo, že aká je práca prekladateľa? Lebo ono to vyzerá tak relatívne, hlavne v dnešnej dobe jednoducho, že zapnem Google prekladač a idem slovíčko po slovíčku a prekladám a vlastne to vyzerá, ako keby teraz každý mohol byť prekladateľ. Tak poďme to trošku upratať, poďme tomu dodať jasný význam. Nemôže byť každý prekladateľ. Je ti to jasné, sama si povedala slovíčko po slovíčku. Myslím, že každý, kto kedy čokoľvek prekladal, vie, že sa neprekladá slovíčko po slovíčku. Ľudia veľmi zanietení pre technológie sa nás už dlho snažia presvedčiť, že už vás ten Google Translator nahradí. Za tých N rokov, ktoré tu je, nás nenahradil. A nemá potenciál nás nahradiť. Google Translator ani iné, machine translation nástroje nemajú reálne šancu nahradiť prekladateľa, pokiaľ sa nenaučia rozmýšľať, pokiaľ nedostaneme umelú inteligenciu, ktorá bude naozaj myslieť, ktorá dokáže čítať medzi riadkami a ktorá dokáže rozumieť metaforám, ktorá dokáže vyrozumieť, čo je význam textu, keď význam textu nie je to, čo text hovorí, pretože to sa deje veľmi často. Keď si na to použijeme pragmatické termíny, lokúcia často nie je ilokúciou. A to je to, čo stroj preložiť nedokáže. To je niečo, kde prekladateľa človeka nemá ako nahradiť. Práca prekladateľa je hektická. Práca prekladateľa je často psychicky náročná, je vyčerpávajúca v závislosti od toho, aké sú termíny a v závislosti od toho, ako zložitý je text. V závislosti od toho, ako veľmi nepreložiteľný je text, teda ako veľmi je zakorenený vo svojej východiskovej kultúrnej a jazykovej sústave a používa prostriedky, ktoré jednoducho nemajú ekvivalenty. No to som práve chcela, že tie metafóry, rôzne idiomy, keď si zoberieme teda najmä z angličtiny do slovenčiny, sú v podstate nepreložiteľné v takej forme, ako sú. A potom, aký je tvoj, toto ma vždy zaujímalo, že aký je tvoj prístup, pretože v podstate máš dve možnosti. Buď metaforu a daný idiom vynechať a použiť literal meaning, to je možno jeden, z môjho pohľadu nešťastný postup. A druhý je, že nájsť k tomu akoby slovenský ekvivalent, ktorý možno nie je formálne totožný, povedzme s tým daným idiomom, ale nájdeš iný ekvivalent v slovenčine, ktorý ten význam vystihne. Tým pádom čitateľ akoby nepríde o ten umelecký zážitok, že stále nemá to len literal text, že nemá to iba
v tom základnom význame a má aj tú metaforu, má ten idiom a hlavne pokiaľ ide o vtipy, že nepríde o ten vtip, o tú witty nuance toho textu. Takže toto by som chcela vedieť, aký je tvoj prístup, že či by si išiel jednou alebo druhou stranou, alebo depends, neviem, že čo mi k tomu povieš. No, poviem ti k tomu, že ty si vlastne veľmi rýchlo, laickým, zdravým strieľackým rozumom prišla na to isté, na čo prišli všetci translatológovia. Preklad je operácia štilistická. A štýl textu je veľmi dôležitý, pretože text nie len sprostredková istú informáciu, ale nejako na čitateľa pôsobí. A áno, veľkou súčasťou tohto celého je reprodukovať nielen význam, ale reprodukovať aj zážitok. Reprodukovať dojem. Reprodukovať estetiku, štýl textu. A áno, vynechať nejaký prostriedok, ktorý je obrazný, ktorý má estetickú hodnotu, ktorý má expresívnu hodnotu a jednoducho len dať úplne priamy preklad sematickej hodnoty je ochudobňovanie textu. Je to niečo, čo by prekladateľ robiť nemal. Čiže informáciu čitateľ dostane síce tú istú, ale nemá ten istý dojem. Nemá ten istý dojem. Niekedy to inak nejde. Niekedy je to v poriadku, pretože text nemá reálne plniť estetickú funkciu. V tom prípade je to na mieste, ale pokiaľ má text plniť estetickú funkciu, musíme nájsť preklad, ktorý bude adekvátny. Čo to znamená adekvátny preklad? To je veľká otázka translatológie a je to téma, ktorá sa otvára často. Mám pocit, že možno aj na absolútne každej konferencii, aspoň v diskusiách medzi príspevkami, kedy je preklad adekvátny a či toto je alebo nie je adekvátne, keď sa to takto vyrieši, je niečo, na čo nevieme prísť, lebo na to nie je jednotný meter. Ide o to, akú funkciu text plní, ide o to, z akého systému, do akého systému, v akom čase, na akom mieste, je tu strašne veľa faktorov. Veľmi pekne sa dostávame k tomu, prečo nikdy nemôže prekladateľ nahradiť nejaká umelá inteligencia. Nemôže vás prekladateľu nahradiť ani celkovo človeka, pretože nedokáže zatiaľ vyhodnotiť práve tieto odtienky, v akej situácii sa nachádzame, aký je celkový účel textu, aká je tá ilokúcia, tá intention toho autora, aby sme teda možno vysvetlili tie termíny. Teraz niekto ešte stále googlí, čo je to lokúcia, ilokúcia, takže ilokúcia, ak správne rozumiem, však nie som zase úplne pragmatik, ale teda, že ilokúcia je ten zámer hovoriaceho, aký má s danou výpovedou a lokúcia je to, čo povie. A teraz sa pozeráme na to, že do akej miery tieto line alebo do akej miery sú prepojené. Keď poviem napríklad, že ale je tu teplo, tak... Štandardný príklad. Ale je tu teplo, znamená otvor krásne okno. Áno, znamená otvor okno. Vieš, ja som musela vybrať štandardný príklad, takže, lebo iný teraz mi nenapadne. Ale áno, poviem, ako je tu teplo, znamená otvor okno. A pritom mohla som použiť lokúciu, otvor okno je tá istá, ako teda lokúcia je iná, ale tá ilokúcia zostáva tá istá, že chcem, aby si otvoril. Áno, toto je presne príklad, ktorý ja používam na každej hodine, keď to študentom vysvetľujem, lebo je vynikajúci a každému rozumie. A áno, keď sa človek nad tým zamyslí, musí si všimnúť, že veľká časť našej komunikácie prebieha takýmto nepriamym spôsobom. Je to vec kultúrnej normy, niekedy je to vec slušnosti. Napríklad v prípade tohto je tu teplo versus otvor okno. Vyzvať niekoho priamo, aby otvoril okno, môže byť neslušné. Ale naznačí, že by som si želal, aby otvoril okno, je oveľa slušnejšie. Preto to práve takto robíme. A toto je niečo, čo stroj, čo umelá inteligencia z textu nemá ako vyrozumieť v tomto okamihu. Možno jedného dňa, ale na to by musela táto umelá inteligencia rozumieť kontextu, v ktorom sa text odohráva. A nie je to úžasné, mňa to neskutočne fascinuje, ako náš mozog pracuje, že dokážeme v milisekundách vyhodnotiť všetky tieto maličké odtieníky, čo ty myslíš. A vstupuje do toho, samozrejme, nie je to len cez jazyk, hoci pre nás je práve ten jazyk zaujímavý, ale nejaká mimika, gestika, keď sa na teba poznám, to ako ťa poznám, do akej miery ťa poznám, že poznám nejaký tvoj prístup. Už len to, že vyhodnotiť, kedy žartuješ a kedy nežartuješ, že to sú tak strašne krásne pre mňa a fascinujúce oblasti jazyka, že ja by som týmto aj motivovala študentov, že už len preto to sa oplatí ten jazyk skúmať, lebo je to nevyčerpateľná nejaká studňa inšpirácií a takého úžasu, že čo náš jazyk dokáže a čo dokážeme jazykom vyjadriť. Áno, práve kvôli tejto otázke nie ako funguje jazyk, ale čo robíme, keď jazyk používame. Práve vďaka tomuto som sa dostal tam, kde som práve teraz, práve vďaka tomuto som nakoniec po vyštudovaní translatológie skončil
na lingvistickej sekcii katedry anglistiky a stal som sa, no už asi som sa naozaj stal lingvistom, pretože áno, toto je niečo neuveriteľne fascinujúce. Je to niečo, čo je možno úplne nepochopiteľné, je to niečo, čo stále celkom nevieme, ako funguje. Je otázne, či niekedy naozaj plne spracujeme, ako ľudský mozog vyhodnocuje komunikáciu ako takú. Ja síce mám nejakú osnovu pripravenú, ale teraz veľmi by som chcela preskočiť z tej osnovy nakoniec, keď spomíname tú umelú inteligenciu. My sme viedli veľa diskusí o ChatGPT a asi je to, akože je to taká spoločenská diskusia, riešime to ako pedagógovia, ale riešili sme to aj súkromne. Nebudem sa už pýtať, či si myslíš, že môže nahradiť prekladateľov, ale celkovo, aký je tvoj prístup k tejto ChatGPT? Lebo my sme sa rozprávali o tom, že vidí sa to v negatívnom svetle, jasné, lebo ľudia sú leniví a vidia to ako možnosť si uľahčiť prácu. Na druhej strane, ale môže to mať veľmi veľa pozitívnych dopadov a dá sa tá kvázi umelá inteligencia, alebo teda ChatGPT sa dá využiť aj eticky, morálne, a na prospech všeobecný, či už môže to byť osobný prospech, ale aj všeobecný prospech. Povedzme, učiteľ chce spraviť písomku z daných vecí, ktoré študentov naučila, dochádzajú mu už nápady, aké príklady dať, poprosí umelú inteligenciu, ja tiež keď som si pozrieť, niektorí píšu please, could you? Takže to už je taký extrém. Takže dá to urobiť tej umelej inteligencii a ušetrí si čas a možno vytvorí tá umelá inteligencia zaujímavejšie príklady, ktoré viac budú skúmať to, čo ten učiteľ chce vidieť od tých študentov. Čo si o to myslíš? Nechcem ti zase vkladať slova do úst, takže kľudne so mnou nesúhlas. Feel free. Nemôžem nesúhlasiť. GPT je nástroj. Je to ľudský výtvor, je to vynález, je to niečo neskutočne komplexné a zložité a je to čierna skrinka a my vlastne nevieme, čo sa deje vnútri, ale je to nástroj. A ako každý iný nástroj sa dá použiť rôznymi spôsobmi. Áno, môže byť aj negatívny, ale nič nám nebráni využiť ho pre verejné blaho. Nič nám nebráni naozaj ho použiť produktívne, uľahčiť prácu nielen sebe, nepoužiť ho protiprávne. Drahí študenti, plagiatorstvo je stále plagiatorstvo, ale je to nástroj, ktorý keď použijeme správne, je veľmi šikovný. Je otázne, kam sa vyvíja, je otázne, ako rýchlo sa vyvíja, je otázne, čo naozaj dokáže a čo nie. V tomto okamihu to je stále viac umelá než inteligencia. Je to iba predikčný model, ktorý len odhaduje, čo bude ďalšie slovo. A niekedy vypluje úplné blúdy. Myslím si, že každý, kto už si to skúšal a začal sa hádať o nejakom fakte s ChatGPT, ako implementáciou tohto modelu, videl, že áno, tento systém v žiadnom prípade nie je neomylný. Bohužiaľ, nielen naši študenti. Jasne, opakuje sa. Mnohí laici si myslia, že je to stroj, takže nebude klamať. No on bude klamať, lebo sme ho to naučili. Respektíve on nevie rozlišiť, či je informácia pravdivá alebo nie. On reálne nevie, čo je fakt alebo nie. Keď ho my naučíme, že smrť Janošíkovu napísal Hviezdoslav, tak to bude ďalej tvrdiť. Keď ho niekto opraví a povie mu, že nie, smrť Janošíkovu napísal Lord Byron, tak to bude tvrdiť. A keď ho potom niekto opraví, že ale nie, to bol Hviezdoslav, no tak potom, keď ho niekto povie, že ale nie, nebol to Byron, tak on povie, no nie, bol to Hviezdoslav, lebo už túto informáciu má. Ale nie, ten systém samozrejme nie je perfektný, nie je neomylný a myslím si, že my ako vyučujúci sme to už na tých zadaniach študentov, ktorí to skúsili, videli. Pretože práve takéto zložité zadania, aké sa dejú na univerzitách, ChatGPT nevyprodukuje, nebude neomylný. Jednak nevyprodukuje, ak aj vyprodukuje, tak on, ak si pozeral, tak on má akože svoje patterns, že hneď to uvidíš na tom písaní študenta, že toto nie je písanie človeka, že on je naozaj naprogramovaný na to, aby nejako naštrukturoval tú danú esej, opakuje sa, používa naozaj také repetitive expressions, také veľmi general, nejde naozaj do hĺbky, takže áno, má svoju štilistiku. Áno, presne, má svoju, výborne, hej, že má svoju
svoju štilistiku. Takže študentom neodporúčame naozaj skúšať toto, lebo je to ľahko rozpoznateľné, a však už to aj všelijaké teraz tie device, ako si môžeš overiť, že či to napísalo ChatGPT, ktoré tiež majú svoje limity, vieme. Ale vieš, čo sa mi veľmi páčilo teraz, čo si povedal, že keď mu povieme, že toto napísal Hviezdoslav. Ja som toto študentom ukazovala z Wikipédiu, keď mi prišli prváci na základ výskumnej práce a začali sme riešiť, že OK, povedzme, že dostanete teraz nejakú tému na seminárku a kde si nájdete prvé informácie. No, idem na internet a väčšina, samozrejme, však hneď Wikipédia je tiež považované za neomylné, jasné, ako encyklopédia v pohode. A ja som im ukázala, že pozrite. A zapal som to na projektora a dal som, že editovať. Prepísala som, brali sme nejakého tiež buď autora alebo známeho človeka, už si nepamätám, a prepísala som tam datum narodenia o 100 rokov skôr. A som ukázala, teraz keby som, samozrejme tam je potrebné sa zaregistrovať, nebol som zaregistrovaná, ale teraz keby som sa zaregistrovala, respektíve prihlásila, dám uložiť a niekto tam príde a ide robiť tú seminárku a napíše, že sa narodil ten človek o 100 rokov skôr. A úplne nekriticky. A vlastne ja mám pocit, že takto funguje aj ten ChatGPT. Nie, že pocit, ale takto to v podstate funguje. On kolektuje informácie, ktoré človek tam dá. Nie je to inteligencia, aj to sme vraveli, že vlastne to umelá inteligencia, ale v skutočnosti nie je inteligentná, pretože nedokáže sama rozmýšľať. Nemá kritické myslenie. Áno, nemá kritické myslenie a nedokáže sama. Ten ChatGPT vlastne nejako evaluuje možno informácie, ich relevanciu na tvoju otázku, ale to je tak všetko, že ich len nakolektuje z rôznych stránok. Jeden z našich ďalších rozhovorov bol ja neviem, či si spomínaš, ak sme to trošku riešili, že sa často názor povyšuje nad fakt a potom sme zase sa rozprávali o tom, že z nejakého sociologického hľadiska veľa tém je práve také, že sú založené na subjektívnej percepcii, ale ja si hlavne spomínam, že sme tak hodnotili, že mladí ľudia majú pocit, že akýkoľvek ich názor môžu povýšiť nad fakt, nad to, že ako to v skutočnosti je. Že tak teraz ja tomuto neverím, lebo ja si myslím, že to je inak, hoci to bolo dokázané. Čiže možno sa nemusíme rozprávať, alebo môžeme, neviem, ale že sú dve hladiny. Že jedna z nich je tá, kedy naozaj veľa tých faktov je založených už na nejakej predtým percepcii, ale potom sú veci, ktoré boli dokázané. Teraz mladý človek má pocit, že ten jeho názor je nad tento fakt. Že stretávaš sa s tým, že v učiteľskej praxi bojuješ s týmto, nebojuješ? Možno to nie je relevantná otázka pre teba. Stretnem sa s tým. Nepovedal by som stretávam. Pozor na vidy. Nie je to také bežné, ale áno, stane sa to. Toto je zložitá otázka, lebo sa na ňu dá pozrieť z dvoch rôznych strán. Na jednej strane subjektívny názor nie je možné povýšiť nad fakt. Pokiaľ je niečo dokázané, tak to reálne nie je dokázané, pokiaľ sa to pozrieme pozitivisticky, len to doteraz nebolo vyvrátené a každý fakt by sme mali brať ako omyl, ktorý ešte nebol vyvrátený. Je dobré to, čo považujeme za fakty, spochybňovať a prehodnocovať vždy, keď zistíme niečo nové, pozrieť sa, či toto nové poznanie nejako ovplyvňuje naše predchádzajúce poznanie, ale napriek tomu niektoré fakty sú objektívne. Veci, ktoré vieme o prírodných vedách, sú v zásade objektívne. 1 a 1 je 2, a len veľmi ťažko to zmeníme. No povedzme, že taká diskusia o tom, či je Zem plocha alebo je guľatá, to je nekonečná diskusia. Ja som sa do takej dostala a ja som zistila, že z tohto nie je žiadne východisko. Ako naozaj sa ma snažil človek presvedčiť, že Zem je plocha, bez faktov, ale používal také argumenty, ktoré bolo veľmi ťažké. Ako mohol si používať fakty a možno nie som taká knowledgeable, aby som použila dobré fakty na to, aby som to tomu človeku vyvrátila, ale že mám pocit, že niekedy sa dostaneš do hlúpej diskusie, nechcem vôbec nikoho uraziť, ako fakt nie som človek, ktorý by bol netolerantný voči iným, ale dostaneš sa do diskusie, v ktorej máš pocit, že ľudstvo nejako ide dolu vodou a ty s tým nemôžeš nič robiť. Práve preto, že tvoj diskusný partner odmieta hovoriť vo faktoch. Pretože má svoj názor, ktorý si povýšil na fakt, hoci ho nemá ničím podložený a odmieta akceptovať tvoj fakt, lebo ho bude považovať za tvoj názor. Áno, je to nové? Ja neviem. Neviem, či to je niečo, čo tu v minulosti nebolo a teraz tu zrazu je. Či došlo k takej roztrieštenosti,
Asi nie, podľa mňa toto bolo vždy. Asi to bolo vždy. Neviem, môj brat hovorí, že hádať sa s filozofom je ako zápasiť s prasaťom v blate. Po hodine zistíš, že tomu prasaťu sa to páči. A hádať sa s filozofom je iná téma, pretože filozofia je nešťastná disciplína v tom, že áno, máme viac názorov než faktov. A toto je práve tá zložka toho, ktorú som povedal, že môžeme sa to pozrieť z dvoch strán. U nás v lingvistike skúmame jazyk. Jazyk je sociálny fakt, je to súčasť našej sociálnej reality a áno, môžeme o ňom niečo objektívne konštatovať, ale veľa vecí je stále subjektívnych. Veľa vecí všeobecne v humanitných disciplínach je len o názoroch jednotlivých teoretikov, jednotlivých ľudí, ktorí tieto pozorovania robia, pretože sociálna realita nie je realita fyzická takým istým spôsobom a nemôžeme o nej vyslovovať rovnaké závery, ako vyslovujeme o fyzike alebo v chémii. A práve z tohto hľadiska, niekedy názor, nepoviem, že je viac než fakt, ale niekedy fakty sú stále len názormi. Toto platí u nás v lingvistike. Platí to napríklad, ako sme sa už bavili a prebrali sme to aj so študentmi, čo v angličtine považujeme za interfix, za spájaciu morfému, ktorá viaže dve iné morfémy a vyžaduje si mať niečo napojené z oboch strán. Čo v angličtine budeme za takéto niečo považovať? Budeme káčko navyše v slove trafficker proti slovu traffic a štandardnej koncovke ER, budeme to považovať za interfix alebo nie? To je vec náhľadu na to, prečo tam to káčko vlastne je a niekto, kto sa chce na jazyk pozerať čisto synchrónne a nevidí históriu slova traffic, ktoré sa kedysi písalo s káčkom na konci, pre neho to môže byť interfix. Pre niekoho iného, kto sa pozerá práve na históriu, je to len relikt starého pravopisu, kde to káčko ostalo koncovkou zafixované, hoci v samotnom koreni traffic sa stratilo. Môžeme povedať, že jeden tento názor je pravdivejší ako druhý? Nie, lebo majú iné teoretické východiská. Veľmi pekne si ilustroval teraz tú tenkú hranicu medzi tým, že question the facts a že naozaj zistuj si, pozeraj a nepríjmaj všetko, čo vidíš a na druhej strane, že nepovyšovať názor nad fakt. A je tam veľmi tenká hranica, veľmi ťažko sa na to pozerá. Asi naozaj jediný ten kľúč je také kritické myslenie a vedieť si aj sám pred sebou priznať, kedy hovorím o svojom názore a kedy hovorím o niečom, čo možno ešte nemám úplne prebadané alebo nebolo a snažím sa o tom zistiť viac. A niekedy je to úplne jasné, napríklad, či je Zem plocha alebo nie, by naozaj nemala byť oblasť, kde sa ideme baviť o názoroch. Ako toto bolo pre mňa taká veľmi príjemná hodinka a už teda hovorím, že sa blížime ku koncu, ale z toho nášho rozhovoru je asi jasné, že ty máš neskutočne široký prehľad v rôznych disciplínach, vieš sa vyjadriť ku každej téme a možno ten, kto ťa pozná, ty už sa usmievaš, lebo ty so mnou nesúhlasíš, ja to viem, že ty si mi už viackrát hovoril, že ale ja to stále tak vnímam a myslím si, že viacerí by mi dali za pravdu, ale aj keď s tým nesúhlasíš, povedz mi, ako to robíš, že si udržiavaš a nájdeš si vždy čas na to, aby si sa stále v niečom dovzdelal, aby si sa možno nevyhraňoval len na jednu oblasť, ale že si vieš o viacerých veciach pozrieť. Ty mi vieš povedať, keď staviame dom, že čo sa robí, k ekonomike mi vieš povedať, že ako to robíš. Toto je pre mňa veľmi fascinujúce. Ja by som chcela by som to dokázať a neviem to. Tak, začnem tým, že nesúhlasím. Neviem sa vyjadriť ku všetkému a Viem sa tváriť, že sa viem vyjadriť ku všetkému, viem sa tváriť veľmi sebavedomo. Neviem sa vyjadriť ku všetkému, viem nič o všetkom. Jack of all trades a to poznanie nie je bohvie ako hlboké a často je povrchné. Ale snažím sa byť schopný povedať, že neviem, keď neviem. Nie len v učebni. Je to niečo, čo je pre mňa prirodzenou súčasťou života. Je to niečo, čo podľa mňa bude asi prirodzenou súčasťou života každého prekladateľa, minimálne, pretože prekladateľ sa vždy stretáva s inými a inými textami, s inými a inými oblastiami, s novými významami. Špecificky ja som primárne prekladateľ odborný, prekladám odborné texty, prekladám naučné texty, ktoré sú vždy niečo nové. Ja nikdy nebudem taký odborník na problematiku, ktorú prekladám, ako je samotný autor textu. A pravdepodobne ani taký odborník, ako sú čitatelia môjho prekladu, ktorí už ten preklad vyhľadajú, lebo už sa v danej oblasti pohybujú.
ale ja sa pritom tým pádom musím vzdelávať. Vždy sa naučím niečo nové z textu samotného a vždy sa naučím niečo nové, keď sa snažím ako tak oboznámiť s témou, ktorú prekladám, aby som náhodou nenapísal nejaký úplný blúd, lebo niečo niekde ušlo. A každý prekladateľ sa naozaj musí vzdelávať celý život. Nie len prekladateľ odborný, hoci ty možno aj viac, a možno nie. Ale áno, každý prekladateľ sa vzdeláva a myslím si, že aj každý vedec, je jedno, či je to prírodovedec, či je v humanitných disciplínach, kde je, sa musí vzdelávať. Musí nielen robiť vlastný výskum, musí sledovať, aké výskumy robia ostatní v jeho oblasti, čo môže ovplyvniť jeho ďalšie bádanie, ako sa jeho poznanie môže prehlbiť na teoretickej úrovni. Čiže vlastne v obidvoch oblastiach, ktorým sa venujem, je to niečo, čo človek robiť musí prirodzene. A neviem, mne tak hlava pracuje. Mám tendenciu odbiehať, mám tendenciu odbáčať od témy, ako aj študenti vedia, niekedy sa hodiny veľmi zvrhnú. A mám tendenciu neudržať myšlienku a mám tendenciu tým pádom, keď si niečo začnem vyhľadávať na internete, kľudne aj pri potrebe prekladu, si uvedomiť o 2 hodiny, že čítam niečo o babylonskej mytológii, čo nejako nesúvisí s môjim prekladom, lebo som odbehol od toho, ale tie informácie, ktoré čítam, sa mi niekam ukladajú. Toto je podľa mňa veľmi dôležitá informácia, lebo teraz žijeme v dobe, kedy je podľa mňa strašne ťažké sa sústrediť a že možno začať nad tým premýšľať nie z takého negatívneho hľadiska, ale z pozitívneho, že aj u mňa ten multitasking je trošku, som zo seba frustrovaná, lebo príde večer a ja zistím, že som nič poriadneho neurobila. Trošku je to frustrujúce a potom samozrejme vždy musí prísť nejaká tá hranica, že sa dostaneš do nejakej línie pracovnej a ideš a spravíš veci, ale na druhej strane si potom uvedomím, že všetko to bolo tak pre mňa užitočné a že viem to využiť možno niekde ďalej. Samozrejme, pokiaľ človek naozaj si nehľadá nejakých tiktokerov alebo neviem čo iné. Hoci, kto vie, ja nie som na TikToku, takže neviem, čo si tam tí ľudia pozerajú. Možno je to všetko užitočné. Nie som ani ja na TikToku, takže ti neviem povedať. Pravdepodobne to ale všetko užitočné nebude. Tiež akože súhlasím, ale chcela som tomu dať aspoň nejaký priestor. Ja vôbec neviem, ako by som ukončila teraz tento rozhovor, lebo ja si myslím, že som ani zďaleka nevystihla všetky otázky, ktoré by naši študenti mali. Takže možno im môžeme dať ešte priestor, že ak by ste sa chceli niečo viac doktora Kažimíra opýtať, tak nám píšte do komentárov a ja si myslím, že na druhý diel by to v pohode bolo, pretože z mojich 17 otázok, ktoré som si pripravila, sme pokryli iba zo pár. Pre mňa to bolo veľmi obohacujúce, dúfam, že aj pre poslucháčov a naozaj ti ďakujem, že si vo svojej busy schedule našiel čas na mňa, na náš rozhovor a zase to bolo tak, ako aj inokedy, keď je to neformálne, tak to bolo veľmi príjemné pre mňa. Ďakujem ti veľmi pekne, Martin. Ja ďakujem za priestor. Dúfam, že tento rozhovor niekoho inšpiruje, niekoho motivuje, že niekoho možno niečo nové naučí, aj keď tuto až toľko do hĺbky nebolo. Ale človek nikdy nevie. A jasné, veľmi rád zodpoviem všetky primerané otázky, lebo študenti vedia klásť veľmi neprimerané otázky. Primerané otázky veľmi rád zodpoviem. Áno, tak sa budeme na to tešiť a na budúce možno môžeme ísť odbornejšie a viac do hĺbky. Budem sa viac pripravovať, lebo na tvoju úroveň sa dostať bude ťažké, ale veľmi pekne ďakujem ešte raz. Dnešným hosťom bol Martin Kažimír. Všetkých pozdravujeme a ešte želáme pekný deň a do počutia pri ďalšom podcaste.